Pane, nedivte sa, že tancujem. Tancujem ako vdovec, ako cap sabatu a ako dávny sap. Páči sa vám monolog, pane? Rúhač! Tá, ktorá umiera, je krásna, čistá a svätá. Umiera z toho ticha a temnou paláca, kde steny majú oči, kde sály na slávnosti skrývajú pasce a mučiace nástroje. Umiera ako kráľovna bez ľudu, v kráľovstve, kde kvapká krv, kde vládnu špehovia a inkvizítori. Vravím vám, smrť je poslov dobra, ktorého príchod som si prijal rovnako, ako ste si ho prijali vy. Dorazila rýchlo, lebo obchádza vždy nedaleko od tých miest, o ktoré sa delí so šialenstvom. Pane, je to prezieravé hovoriť takto voľne. To snáď iba kráľ môže predniesť tak úprimné slová bez toho, aby ho umlčali. No čašo! Poznám všetky tvoje...